po trošku dlhšej dobe a odmlke opäť možnosť pre mňa ako projektového manažera informovať vás o tom, čo sa udialo v našej kancelárii za posledné, tentokrát asi takmer 2 mesiace. Nedávno, pred pár dňami, sme podávali žiadosť o dotáciu na ministerstvo hospodárstva, kde sme žiadali o finančné prostriedky, ktoré by nám trošku pomohli alebo nahradili tie zdroje, ktoré sme museli uhradiť za zvýšené energie, to znamená elektriku a plyn. Ministerstvo hospodárstva nám umožnilo podať takúto žiadosť o dotáciu, takže uvidíme, že ako to bude celé vyhodnotené a či začiatkom budúceho roka budeme mať tie prostriedky aspoň čiastočne teda refundované a budeme môcť teda naďalej pokračovať. Takisto som sa v uplynulých dňoch zúčastnil semináru v Banskej Bystrici, ktorý bol venovaný plánu obnovy, konkrétne výzve na obnovu historických budov. Keďže mesto má vo vlastníctve minimálne jednu historickú budovu a takisto viaceré budovy, ktoré už majú niekoľko desaťročí, tak táto výzva je určená práve na ich obnovu. Získali sme tam nové informácie, respektíve aktualizované informácie o tom, aké sú podmienky, možno aké zmeny nastanú v tej predloženej výzve. Za tým účelom, aby sme mohli teda v blízkej dobe urobiť rozhodnutie, že akým spôsobom a či vlastne do tejto výzvy ísť a či budeme podávať projekt. Na začiatku mesiaca sme sa venovali trošku elektronizácii úradu, keďže v predchádzajúcom mesiaci nastala zmena štatutára a máme novú pani primátorku, tak začiatkom mesiaca sme pre ňu vybavovali mandátny certifikát, čo je nástroj, ktorým sa podpisujú elektronické dokumenty a je potrebné, aby ho každý primátor, respektíve primátorka mali na to, aby tá elektronická komunikácia, či už s úradom, alebo s inými úradmi, alebo s občanmi, bola naozaj zaručená a mohla prebiehať tak, ako ju popisuje zákon o e-governmente. Aktuálne teda tento mandátny certifikát už je vydaný, už je aj používaný, čiže možno by som touto cestou aj apeloval na občanov, že ak majú tú možnosť a vôľu, tak s kľudom nech vyskúšajú komunikovať s úradmi alebo s našim úradom, nielen teda osobne, že sem prídu, ale naozaj aj elektronicky prostredníctvom stránky slovensko.sk. Okrem týchto vecí sme trošku pomáhali opäť aj mestskému podniku služieb, ktorý obstarával software a respektíve také zariadenie na evidenciu odpadu. To sa podarilo teraz koncom decembra obstarať, takže ak dobre dopadne aj podpis zmluvy a následne dodávka technológií, tak v priebehu budúceho roka mestský podnik služieb Žarnovica mal byť pripravený na to, aby svojim zákazníkom, to znamená mestu Žarnovica a obciam, v ktorých teda zabezpečuje nakladanie s odpadom, aby im mohol zabezpečiť nielen teda samotný odvoz odpadu, ale aj jeho evidenciu. No a na záver by som možno len krátkosti popriel všetkým poslucháčom, respektíve divákom nášho monitora. Všetko dobré do nového roka. Vážení občania, dovolte mi srdečne vás pozvať na 1.1.2023 na novoročný ohňostroj o 17. hodine. Stretneme sa na nový rok pri Vianočnom stromčeku v parku pri kostole od 16.30 hodine na primátorskom punči, kde spoločne zažijeme chvíle v prajnej novoročnej nálade. Atmosféru bude dotvárať sprievodná rozhlasová hudba. Tešíme sa na vás všetkých. Milí čitatelia Mestskej knižnice v Žarnovici, je nám potešením, že vám môžeme dať do pozornosti kúpu nových kníh v počte 303 kusov, ktorú podporil Fond na podporu umenia v celkovej sume 2000 eur. Za peniaze zo spolufinancovania projektu mesta Žarnovica sme mohli kúpiť ďalších 26 nových kníh v hodnote 278 eur.
Do knižného fondu tak pribudli nové knihy náučnej literatúry, beletrie, náučnej literatúry pre deti a mládež a beletrie pre mládež. Zámerom nášho projektu bolo obohatiť knižný fond, rozvíjať, podporovať a udržiavať návyk a potešenie z čítania, budovať vzťah ku knihám, ako i propagovať samotnú knižnicu. V súčasnosti máme v ponuke 9889 kníh a v tomto roku sme vyradili 279 kníh, ktoré boli zastaralé, poškodené, opotrebované a nepoužiteľné. Mnohé z vyradených kníh dostali druhú šancu a využili sme ich na doplnenie knižnej búdky v parku pod kultúrnym domom a budeme ich doplňať aj naďalej. Všetky knižné novinky si môžete pozrieť aj v online katalógu knižnice na webovom sídle mesta Žarnovica, ako aj na facebookovom profile mestskej knižnice Mestská knižnica Žarnovica. Knihovnička Veronika vás rada privíta aj osobne v Mestskej knižnice v Žarnovici v priestoroch kultúrneho domu a toho nového roka s malou zmenou v otváracích hodinách, ktorá sa týka štvrtka, kedy bude mať knižnica nestránkový deň. Ostatné dni ostávajú otváracie hodiny nezmenené. Na záver vám želám aj v mene celého kolektívu oddelenia kultúry, mládeže a športu krásne posledné dni v roku, plné lásky a pohody. Ďakujem za pozornosť. Vážení občania, dovolte, aby som vás informoval posledný krát v tomto roku o dianí mestského podniku služieb. Začiatkom mesiaca sme sa okrem našich zmluvných povinností, napríklad odvozom odpadov alebo separovaným odpadom, venovali aj prípravám na najkrajšie sviatky v roku. Boli to práve činnosti spojené s príchodom Mikuláša na ulici Andreja Sládkoviča, otvorenie syntetickej ľadovej plochy, jeho prevádzkovanie a údržba, pokračovanie stavebných prác na cintoríne v Žarnovici, kde boli aj prerušené práce 16. decembra kvôli počasiu a teda nízkym teplotám. Taktiež sme už absolvovali prvý výjazd vozidiel na zimnú údržbu, zabezpečovali sme prívod elektrickej energie pre stánkárov na vianočných trhoch a v týchto dňoch sa zameriavame na čistotu mesta pred blížiacimi sa sviatkami Vianoc. Koniec roka patrí aj typicky podpisovanie zmluv na budúci rok s obcami so zabezpečením odvozu odpadu. Na záver by som vás chcel poďakovať za prejavenú dôveru v tomto roku a popriať vám šťastný nový rok. Dovoľte mi, aby som vás poinformovala o aktivitách, ktoré sme realizovali v materskej škole počas tohto školského roka. V septembri sme v spolupráci s organizáciou Prales deťom priblížili deťom činnosť súvisiacou s ochranou prírody, kriticky ohrozených druhov zvierat a ich činnosť súvisí aj so vzdelávaním detí predprimárneho vzdelávania. Október sa už tradične niesol v znamení Dňa jablka, kde sa aj nám v materskej škole dozrelo pár jablčok, ktoré sme ochutnávali s deťmi a priblížili sme im, čo sa z jablčok vyrába. Upiekli sme si jablkový závin a predškoláci sa potrápili s písmenkami a tieňohrou. Mesiac úcty k starším sme priblížili aj v Samaritánke našim starším spoluobčanom s pásmom ľudových piesní, básní a prekáračiek. A tak sme vyčarili úsmev na tvárach našim starším spoluobčanom. Medzi ďalšie aktivity, ktoré sme realizovali v mesiaci december, patrí už tradične stretnutie s Mikulášom, kde sme posilňovali v deťoch zachovanie ľudových tradícií, piekli sme vianočné oplátky, medovníčky a na niektorých triedách sa nám podarilo zorganizovať aj tvorivé dielne s rodičmi. Deti plniace si povinné predprimárne vzdelávanie navštívili krajskú hvezdáreň a planetárium Maximiliána Hela v Žiari nad Hronom, a tradične sme sa s rodičmi zapojili aj v tomto predvianočnom období a potešili osamelých seniorov v projekte Krabičky plné lásky. Tak ako minulý školský rok, aj tento sme sa zapojili do projektu v spolupráci s Centrom pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie pod názvom Kozmos, ktorý je zameraný na posilnenie kompetencií v rámci empatie a prosociálneho správania sa. Postúpili sme do druhého kola v nemenovanom projekte s názvom Aby kvitli kvety, aby rástli stromy a aby neodleteli vtáci, ktorý je zameraný na sprostredkovanie poznatkov o prírode s kvalitnením podnetného prostredia exteriéru našej materskej školy. Dovoľte mi, aby som v mene zamestnancov, ako aj našich detí, vám popriala príjemné prežitie vianočných sviatkov, veľa zdravia, šťastia a úspechov v novom roku.